Dve videá dozadu som sa pýtal, či chcete recenziu na túto Sony ZV-E1. Povedali ste, že áno, tak poďme na to. Keď som ju prvýkrát v rukách držal, tak som si tak povedal, že OK, vyzerá to veľmi zaujímavo, je to dosť také maličké, kompaktné. No a potom som sa jej povenoval trošku viac a zistil som, že sú tam niektoré veci, ktoré mi úplne nesedia. Poďme pekne po poriadku. Ja som na úvod hlavne rozmýšľal, že či je toto foťák, ktorý je viac na fotky alebo na video. Keďže je to prezentovaná ako vlogovacia kamera, to nazvime, a toto je telo, pri ktorom som aj po 2 týždňoch testovania stále rozmýšľal, že kam týmto proste ten výrobca mieril. Máte tu úplne identický čip, ako je v A7S III alebo v FX3, čiže full frameový a má 12 megapixelov. Už tu bola hneď prvá vec, že ak by som to porovnal s nejakou A7S IV, ktorá má 33 megapixelov a je to vyslovene, že foťák, trošku mám pocit, že sme teraz tej fotke ubrali a pridali sme viac na video. Pretože tu máte menej megapixelov, tak v podstate môžete mať viac snímkov, to znamená, že pri nejakom Full HDčku viete ísť na 200/240 snímkov za sekundu. A čip je samozrejme stabilizovaný. Čo sa týka teda tej stabilizácie, je tu jedna asi z najlepších stabilizácií, ktoré Sony vôbec sem dalo, je veľmi porovnateľná s FX3, s A7S III. Prepínam si stabilizáciu do štandardného módu a teraz v podstate je taká základná stabilizácia, ktorá na tom čipe vlastne je. Čiže malo by to byť bez nejakej digitálnej pomoci, iba v podstate nejaké mechanické vibrácie by to malo jemne odstrániť. Avšak ten obraz je stále podľa mňa dosť nepoužiteľný. Zo štandardného módu si to prepnem na ten Active Mode, kde už vidíte samotný crop, ale zase si myslím, že táto stabilizácia o mnoho lepšie zvláda tento šitirik, ktorý mám v ruke. Neviem, kto by takto síce vlogoval, ale naschvál som to takto spravil, aby tam bolo o mnoho viac vidno tie otrasy. Teraz tá stabilizácia podľa mňa pracuje veľmi fajn. Ak si ja túto stabilizáciu prepnem na Dynamic, tak v podstate vidíte, že ten crop je okolo 25 až 30%. Je ten obraz síce veľmi krásne stabilizovaný, v podstate skoro ako keby ste boli na gimbale, avšak toto je 16 mm objektív. Ak by som išiel nejak bližšie, tak už sa to dosť orezáva. Teraz mám štandardný mod stabilizácia a kameru mám na gimbale, to znamená, že neprišiel som o 30% toho celého obrazu, čiže naozaj toto je dosť širokouhlé na tej 16 mm. A je to za mňa v podstate takmer identicky stabilizované. Takže už je iba na vás, že čo preferujete. Či ste v pohode s gimbalom a budete mať viac obrazu, alebo budete mať menej obrazu a ušetríte nejaké peňažky na gimbale. Ale podľa mňa ten gimbal sa vám do budúcna určite bude hodiť. Avšak tu ešte pridali niečo ako umelú inteligenciu, to nazvem, kde vlastne vy si viete nastaviť tú stabilizáciu, že vás vie, dajme tomu, centrovať. Pochopiteľne je tam istý crop, keby ste, dajme tomu, mali nejaký bočný záber s gimbalom, že pôjde nejaká osoba, tak vám presne ten obraz vie nejakým spôsobom centrovať, aby to bolo o mnoho viac stabilnejšie. Vyhotovenie samotného tela je z drvivej väčšiny proste plast. Neočakávate nejaké extra prémiové materiály, aj ten grip je tu taký trošku, že mohol by byť lepší, respektíve mohol by byť pogumovaný, aby sa mi to lepšie držalo. Avšak chápem, že toto má byť viac vlogovacia kamera, ktorá má byť, že to drží nejaký ten vloger takto na nejakej selfie tyčke. Vtedy je to pochopiteľné, že ten grip tu nebude až tak potrebný. Baterka je vďaka Bohu kompatibilná s drvivou väčšinou všetkých vlastne tých nových Sonyčiek, ktoré vyšli. Čo je super, ak by si tento foťák chceli ako nejaké doplnenie toho, čo máte a máte v podstate viac bateriek. Ale samozrejme viete telo napájať aj cez USB-C. Už keď sme pri tom pripojení, máte tu teda USB-C, ktorým viete tento foťák buď napájať, poprípade ho používať priamo ako webku na, dajme tomu, stream. Čiže keď túto ZV-1 zapojíte do počítača, hlási sa vám to ako webka. Čo je fajn, avšak málo kto má podľa mňa webku za 2300 €. Jackový vstup na mikrofón a v tej spodnej časti máte jackový výstup na sluchadlá. Trošku nerozumiem tomu, prečo musí mať otvorené obe tieto časti. Nemohli sme ten vstup a výstup na zvuk dať proste hore a zvyšok dole. Je to proste poprehadzované. Nedáva mi to úplne logiku, ale verím, že asi nejaký dôvod mali. Je tu čisto micro HDMI. Toto riešenie je tu podľa mňa iba kvôli miestu, pretože naozaj to micro HDMI je proste menšie a tu sme museli ušetriť všetko, čo sa dá. Náš hlavný slot na jednu pamäťovú kartu. Áno, počujete dobre, jedna pamäťová karta. Ja som človek, ktorému sa raz odpálila pamäťová karta a odvtedy akúkoľvek kameru, ktorú som mal, alebo aj keď nahrávam toto video, nahrávam ho na 2 pamäťovky. Nikdy neviete, čo sa môže stať, preto som vždycky mal takýto backup. Z tej vrchnej časti tu máte kolanice na nejaký externý mikrofón, avšak je tu vstávaný mikrofón, ktorý by mal byť o mnoho lepší ako v bežných kamerách. Aktuálne teraz počujete zvuk z externého mikrofónu, ktorý mám pripevnený hore na kamere a takto štandardne to znie, ak ste pred kamerou a ten smerový mikrofón je na vás. V momente, keď sa ja začnem presúvať z prednej strany kamery, teraz som na bočnej strane, až sa dostanem za kameru,
tak ten zvuk, keby som niekoho točil, je z tej zadnej strany extrémne zahúňaný, je to také neprirodzené a nepríjemné. ZVE jednotka má interný mikrofón, ktorý máte možnosť si nastaviť, aby vám bral zvuk z 360 stupňového uhlu. Ja som si tento mikrofón nastavil do režimu auto, to znamená, že ako náhle sa ja začnem presúvať z bočnej strany kamery, až sa dostanem do zadnej strany kamery, tak v tomto momente by ste mali počuť veľmi podobne, ako keď som bol pred kamerou. Sony k tejto kamere pridáva samozrejme aj windshield v prípade nejakých zlých poveternostných podmienok. Tu vpredu máte ešte svetielko, ktoré vám začne svietiť na červeno v momente, keď začnete nahrávať. Potom je tu volič módov. Máte tu 3 módy, ktoré sú také prednastavené: fotomód, videomód a SNQ. SNQ je v podstate slow motion. Červeným ohraničený record button mohol byť povedzme trošku väčší a mohol mať také lepšie fyzické stláčanie, aby som naozaj to musel viac tlačiť, nech proste viem. Musím si na to trošku zvyknúť, je to také moc mäkké na mňa. Predné tlačidlo je podobne ako na FX3, zoomovateľné, čiže ak by ste mali nejaký objektív, ktorý má motorček, tak tu si v podstate viete dozoomovávať priamo cez tento gombík, nemusíte si to prechytávať. Z tej zadnej časti máte úplne klasické soničkové ovládanie, to znamená, že nejaký joystick, prehrávanie, kôš, FN tlačidlo a opäť programovateľné tlačidlo. Pri štandardnom točení ja nastavujem 3 veci: ISO, shutter a clonu. Tu ISO v podstate nastavujem spodným tlačidlom a mám tu potom už iba vrchné tlačidlo, ktoré si viem buď nastaviť na clonu alebo shutter. Čiže chýba mi tu možno ešte jeden taký volič, aby som si všetky tieto 3 veci vedel nastavovať. Zaujímavou funkciou je aj autoframing. Je to funkcia kamery, ktorá detekuje vašu tvár a na základe vami zvoleného a nastaveného kropu vám zoomuje samotný obraz tak, aby vaša tvár bola v strede. Rýchlosť sledovania, veľkosť kropu, ale aj samotný delay si vy viete nastaviť. Týmto spôsobom viete do nejakého statického záberu dať jemnú dynamiku, avšak ja odporúčam menej citlivé nastavenia. Nemáme tu hľadáčik, čo neviem, či je úplne že mínus alebo plus, avšak ak by ste toto chceli mať viac na fotky, tak ten hľadáčik je tam proste fajn. Niekedy, keď vám svieti veľa svetla, tak dáte si to takto a vidíte tam v podstate všetko to, čo fotíte, ale tu nie je. Znížil nám to síce výšku toho tela a je to opäť že kompaktnejšie. Ani ja na FX3 síce nemám hľadačik, avšak ja tam vždy používam externý monitor, aby som 100% videl to, čo točím. Tu si neviem predstaviť nejakého vlogera s externým monitorom, takže ten hľadačik, keď by som niečo robil, ten displej má dostatočný jazd na to, že OK, oželieme to pre tie kompaktné rozmery. Nie je tu napríklad ani mechanický shutter. Opäť bod dole, čo sa týka fotiek. Avšak bonusový bod k fotkám dávam za funkciu Face Memory. Vy tu máte 7 predvolieb tvári, ktoré si vy môžete odfotiť, zaregistrovať do vašej kamery a následne na základe rozpoznania tváre kamerou si vy viete vyselektovať dané fotky s tvárou, ktorú ste si vybrali. Myslím, že je na čase si ju zapnúť. Na prvý pohľad je tá obrazovka úplne rovnaká ako pri všetkých Soničkách, nie je tam niečo extra, čo by im tam možno že vadilo, alebo niečo extra, ktoré by tu bolo pridané. Tento foťak je viac o nejakej softwarovej úprave ako o nejakých fyzických zlepšeniach. To menu tu vyzerá úplne rovnako ako na mojej FX3, čiže si myslím, že nie je tu nič, čo by nejak extra trebalo predstavovať. Kto máte proste Sony, prídete do toho istého prostredia. A v tomto momente sa dostávame k tej najdôležitejšej veci, ktorá vo mne zarezonovala asi najviac. A to sú možnosti nahrávania. Ja si tu viem vybrať Infra 4K pri 50 snímkoch a dátovom toku 500 megabit 422 10 bit. To je také extrémne množstvo dát, že keď tam dám túto 128 GB kartu, tak môžem na ňu nahrávať 32 minút. A tento dátový tok práve spôsobuje to, že táto kamera sa extrémne prehrieva. Aj v tomto momente môžete vidieť rôznych výrobcov, ktorí začali presne na túto kameru vyrábať chladenie. Do tejto časti si presne pripevnite ten ventilátor a on by vám mal brať to teplo z tej kamery a tým pádom ju nejakým spôsobom lepšie chladiť. Nerozumiem, na čo potrebujeme do takejto malej vlogovej kamery tlačiť takýto obrovský dátový tok, lebo vám to zožere pamäťovú kartu, zožere vám to baterku a hneď sa to prehreje. Neverím tomu, že existuje vloger, ktorý si kúpi túto kameru za 2300 € a bude na ňu točiť 500 megabit 4K 50 snímkov. To je že absolútna blbosť. Ak si to porovnáme s FX3, ktorá je skoro dvakrát tak veľká a má aktívne chladenie, tam to pochopím. To je proste profi zariadenie, ktoré dokáže nahrávať 20 hodín v kuse. Je to úplne jedno, nemá sa v podstate ako prehrať, lebo je tam ten chladič a je tam iná tepelná poistka. Tu aj keď si to nastavíte na tú vyššiu teplotu, nie je to reálne možné, aby sa vám to proste neprehrialo. Na druhej strane, ak by ste boli vloger, ktorý si vyslovene potrpí na brutálnom obraze a krásnom autofokuse, stabilizácii,
tak toto je naozaj že foťak pre vás. Pomer cena výkon podľa mňa nedostane nikde takto krásny obraz v takejto kompaktnej podobe. Čiže pre vlogera úžasná vec, pre človeka, ktorý chce robiť veci profi. Nie je toto úplne cesta. Ja ti ďakujem veľmi pekne, že si dopozeral toto video až sem. Chcem poďakovať aj Sony, vďaka ktorým túto kamerku môžem mať a mohol som ju otestovať a vám dať nejaký môj pohľad na ňu. Určite nechcem, aby toto video pôsobilo negatívne. Ja túto kameru berem z pohľadu profesionála. Pre mňa toto určite nie je určené. Pre niekoho, kto cestuje, chce kompaktnosť a kvalitu, určite áno, pre profi človeka, či už vo fotke, vo videu, nie. Ďakujem ešte raz za tvoj čas a vidíme sa opäť niekedy na budúce. Zatiaľ sa majte a čaute.